Čau ľudia, tu je Verzi, mám vítam vás pri novom videu. Dneska je part 4 a je tu so mnou Ejtko a Lagiš. Ahoj. Čaute. Ako ste si mohli všimnúť, už sme Gold 1 a blížime sa k tomu Unrealu. No niečo. Poďme Paradise, Jak poďme je Paradise Paradise, Palm, chlapci. A ja si myslím, že túto hru hneď prvú by sme mohli vyhrať, ale za chvíľko to už bude ťažšie. Ale dáme to. 100%. Ale to bude úplne chlapci v čile, veď my sú úplne Ako nedovedím tam, takže padám na túto žlutú srač. Ja mám gunu hneď. Akože... Hneď pumpu a minička. Malo by si mi akože dať jedno miničko. Mám big. Daj mi jedno minio, daj mi jedno minio. Aha, to je maxo, aha, to je minio. Ale ako mňa by si nikto mohol dať nepadal. jedničko. Aj vám to tu ukazuje, aký 62. je pak poľka v kopse. A jeden padal tuto. Aha, ja mám mamut pistol. Nice. Ani sa s ním netrafíš. Ja som lepší než Stisňu. OK. Až to reálne nikto nepadal do tej top. Tam sa poďme tam. Veľkú väžu. Však poďme tu. U mňa. Poďme tu mrakotrap. Kde sa spánala? To Petrovska. To čo bolo za bota? Crack? 35? Ten čo landí. Ten má jedno. Aďo je pri tebe, ten čo má jednu ten bot. Čo je za shotgun? Čo tam? Typek? Tu je. Ja si bodnem. A hen chalani, hen na ľavej. Grappleruje sa, teraz ide. Mišo, tu máš tú obľúbenú pumpu. No jasné, ja už mám modrú pumpu normálnu. Letí. Kde? Hento. Letí na česku. Hen tam išiel. Kde? Tam, za tým kopcom. 90 white, tento. Spamuj. Otvoríme. Pas? Skoro. Mišo tu má siu pumpu. Ja mám. Tu sú Petrovsky. Ty kokot. Vratníčka. Sú to Petrovská, poď sem, Aďo. Mišo, ty sa tam nebudá pomôcť. Kde? Však tu je. Má jedno. Dať? No, dorazo. A tu je! Čo tu robí? Všetci dostali ten 100. Henten, Aďo. Čo strela po mne? Ježiš, 122 ja tam. som stal na meste, som po ňom strieľal. Jau. Píče. Ej, doď. Netrosky. Poďte sem do boha. Zastav. Dead. Neboj sa, som ho pomstil. Pomstil som. Dobre, neber mi tú pumpu. Hento. Čo si mi zobral pumpu? Zase. Á, má jednu. Mišo, odkiaľ máš tú pumpu? Dead. Odkiaľ ju máš? Nechaj mi ju tam tomu drobu. Ja do boha. Teraz ma trafiť ten šebra. Poď tu ešte jeden sa healuje. Tuto Maxu, poď to. Týchto hore poďte, chalani. Veď ale pušuj ma. Jak za ťa pušujú, veď to asi 15 piačok zabil. Hej tam hore! Dajte mu hlavu, on stojí na meste. Ja som úplný bol. Poď mi tam jeden metr, dám mu 40 AP. Mišo, tu je. Počkaj, pušujem jedného. Do boxu. Replace. Kde šiel? Pojo. Dead. Letí. A tuto chalani, tuto. Piati sú tu. Jau! Čo som dostal? Potrebujem Machel, boku si dostal. úplnú bombu som dostal. Nemáte bík? Nemám. Kamoše, ja som ostrial. Ja som ostrial, ale tam som tú hlavu. Z toho kopca idú dole, Mišo. Idú? Poj.
Tu je jeden Kde, už. kde? Tu je. Sniper. Zebro. 164. Poďte, buď. Tuto dole. Koľko zase mal prebitú. Poď mi medky, Mišo. On má heavy sniperku. Popni. Letí? Chani, Potrebujem biele. Dead. Na. Mám heavinu. Na. Odkiaľ? Ja im ukážem heavy sniper. Ja potrebujem big proste. Tu sú Mišo dva. Pri mne. Pušem dvoch. Počkaj, prebiam. Za tebou 165. Dead. Sorry za vybratie. Prepad. Koľko ja už nechcem tu taktiku sprost. Poďte tuto, týchto hore. Poďme ich týchto hore, už ma úplne hnevajú. Úplne nervím na nich. Za chvíľu dostane niekto headshot. Hej, tuto. Dead. Hore na high akurát ground, to ešte úplne. dostať. Počkaj. Počkaj, doplňam 25 muníciu. Četr boha, nevieš, ktorý postupí. Ja som si vyhodil pumpu. Počkaj, ja si dám medkit a idem ho zabiť. Aj dorastím jedného, ja tu mám jeden finish nemám. Potrebujem hociakú Dobre, pumpu, čo má. Hej, poďme. Nie, kto to to dole? Defekt. Letí. 30, veď. Letí. Ok. Nice, pekne, ale ešte tu mám Tam je. finish mission. Á! 26, 40, Za nami. chrbát. To rytí. Dostal si snipe? No he. Kde? Neviem, niekde... Neviem, kde sú. Ty kokos. Ako môžete vidieť ľudia, toto už tu začína byť trošku ťažšie, ale furt to zvládame. Žiadne problémy. Akože chlapci dole. vaše skillov je dobré, akože. Ale musíme dať viac. Crack. Letia. Poďte do zóny. 60 white. Dead vo vzduchu. 20 white. Max, zabil si jen to? Hej, Tuto v dome. čo ti dáva? Mišo. Jau, a to čo mi dali? Aďo. Poď sem, Aďo, rýchlo. Poďme resnúť, lebo mám 13 HP. A nemám No však to biele. má resne. Cháni, oni na... To je capek! Dead! Čo tu robil? On má medkit, nice. Čo tu robil ten bot? On tu doma čakal za Vaňu. Zóna, poďte, mám 3 metky. Poď. Pri mne launchpad, naskakujte. Poď na launchpad. Bacha, to je typek, na streche. Dvaja. Poďte týchto. Ale tu je ďalší. Nemôžem. Oni by dali Som laser dead v lete. Som dead v lete. Za tebou, Mišo, tuto. Ja viem, ale oni mi dali extrémny laser. Ja som poslal si to na mapě 3 oni. 60. Dead. Jak ma všetci podkopali? Popnem Biggie a idem. Poďte ku mne, mám flowberry fizz. Musím ho tam nechať, Ja si bohužiaľ. dávam chalani. Dajte si sami, ale ja som není v zóne. Lebo oni ma pušovali. Chlapci, ja som dead. Ježi si dead. Čaká, keď ma pušie celé trio do boxu. Čo, už tam idem. Super hrdinky skurvené. Max to po ich. Kde si? Smradi nešiel. 90. Už pôjdem. Počkajte ešte 25 sekúnd. Spámuj tohto, Mišo. Hej? Ktorý? Má jedno. On je u mňa. Bacha na to psycho bandita a silu super hry. 90 white. Dead. Dead vo vzduchu. Poď to trio, tuto. Tu nás to má. Ale jako? Maxo, poď Mišo. sem. Zóna ide rýchlo. Poď sem. Ale však... Poď. Čo robíš? No to je jedno. Choď do zóny. Zober si grapplera, choď. Alebo niečo, neviem. Neskap, hej, neskap. Po prdele. Nefajti nikoho, normálne chod do zóny. Tá najlepšia má skoro crack. Bacha, naprav. Obstavaj sa. Dead! Doraz si ju. Ja nemám. Bacha, daj si schody, 5 sekúnd.
Vyluj sa, však daj si míčko. Chill, ja to udržím. Kde mám ísť? Idem do zóny. Som dead. Ešte rýchlo reboot. Dobre, stiel som to. Dobre, 20 sekúnd. 18, 17. Nemáme nič, no. Hento mi dal už 3-krát headshot snipe. Mamutku. A to je tá najlepšia, tá napravo, za železnom. Ale ide zóna môjim smerom, to znamená, že oni idú ku mne. Obstaj sa, alebo chod za ten strom. Teraz postav box, hej, box. Poň strieľa. Ber si kokonutý. To je čestka. Mne padla pumpa, ale tá najhoršia. Fialová dokonca. Crack? Tam pri tebe crack. Dead? Poďte ku mne. Mišo, tu je! Poďte ku mne, ja mám všetko. Knock. 90 white? Mám všetko, poďte ku mne. 30 Ja nemôžem. Ja som dead. Dead? Zlatý bú! Dead? Čo? Full box, ale... Trestný ma, Mišo. Nemám jakku. Verž, za tebu. Obstávaj ma. A jasné. Mišo, tu za gaming. Mišo, tu máš môjom boxom matro, ale to nedobereš asi. Dáš to. Máš najlepšie veci. Mám 5 nábojov do pumpy. No dobré, stále lepšie než sila pičku KM. Si 1v1, Mišo. Musíš všetky náboje trafiť. Máš 80 matra. Spamuj ho, máš 500. Bacha. Máš málo matra. 5 buildov. Asi do boxu skočiť, alebo niečo. Nie, kebyže trafíš pumpou. 40 AP. Kebyže nesvičneš a máš stále pumpu v ruke. Ja som myslel, že to tá zlá pumpa. To je fajn. Nádi. Počkajte, niečo sa idem spýtať, hneď som tu. Ešte jednu stíhame na plotku. Plus 61. To sa plus 80. No takže ideme do Tiltidu. Som tu. Ideme do Tiltidu. Poďme na ten hlavný. Poďme na ten modrý, kde je označený. No ten najvyšší, na ten najväčší, no tam. Ja mám úplne dobrý landing do okna. Do tohto. No, Kamu, ja tam úplne insane landing. Rovno dovnútra. Ja do toho horného. Veď tam nikto není. A mám pumpu hneď. Hej chalani, sú tu, hore. Počka, moskytu. Skúšam skapnúť. Dobre, ale ticho buj. A však tu nie je ani zbraň v dome. Vidím. 150! O nie, on akurát skočil. Ja som tu nenašiel v celom dome nič. Nice. Však tu nič není. Poďme do toho Pleasantu, ale vy nemáte asi ľúčo. Nemám pumpu, ale 2 domy veľké som prelotil. Ja mám pumpu a arko modrá, ale... Dajte mi pumpu a môžeme ísť. Môže byť aj tá zlá? Čo je za záka? To je tá dvoj... Huntinga, chce niekto? Aha, čo mám, vy boti. Zober niekto 2 medkidy? Letí, chalani. Ja. Zober. Tak idem hrať asi Mamut Candy, no. Tam v tom podzemí to máš. Fialový hammer mi padol. To je dobré. 27. Mám Flowberry Fizz, poďte si dať. Chalani, tu je asi 15 ľudí. Počkaj. 25, poďte, má jednu. Dobre, ja to serem, ja nemám pumpu. To je jedno, veď tu ti získame. Majú pumpy? 19, white. Maj všetko asi. 20 dead.
Za tebou, Jedna Mišo. u- Dead. Jeden u mňa. Jaďo. Za 170 dead. Mišo. Super. Majú pumpy? Maxo má tu... Nemá U tu mňa nič, ešte. prepáč. Na Flowberry Fish. No, ja to SC zase. Poďte sa tu s ním build fighting, nemám ani pumpy. Kde? Idem? Počka. Je ten bot. To zabije to. Tu je chalani. Dead Má hlava. pumpu. Ten čo dostal. Konečne pumpa, neverím. Aďo dozad gaming, bacha. Dozad. Ja viem. Idem ho pušnúť. Ja idem toto drevo pušnúť, či na tom kopci. Idem tohto, čo mi tu zdrhá nejakého bot. Dead. On sa skrčil práve vtedy, keď som mu dal hlavu. Chcete Flowberry Fizz? Počka, pušujem tu dvoch chalani. Ja tu pušem dvoch dozadu. Idem. Aďo na mne traja, hej? Potom. A ja vedel som tu. Aj ty kde si? Ja ty si na inej strane. Back. Ma tu traja reálne pušujú do boxu. 45 červená. Vydrž, Mišo. Knock. Ešte jeden. Vidím ho, je pri mne ešte. Zvládate to, či mám helpnúť? Úplne v chile. Ešte utekajú. Potrebujem nejakú zelenú Á. stránku. Tu je Aďo. Poď ho. On je tu, nie? Lebo tí stavby sa úplne Poďte ničia. ku mne, u mňa sú traja. Krbat, v zóne ešte jeden. Kde? Poďte ku mne. Počka, fajtíme ešte s jedným. Ja ho idem pušnúť. Tak choď pušnú, ja ti budem veriť, že neskapeš. Mišo, poď ku mne. Počkaj. Poďme v chile, ne? Letí hen tam. 69, vaď. Ty kokos, ja som sa dosral. Kde? Mišo, Počkaj, ja mu dám hlavu, ver mi. Mišo, poď sem. Za 130 dostal. Mišo, Ja asistnutý, počkaj, idem už. haló, Idem. počuješ ma? Ja už budem. Mišo, počuješ ma? Hej. Dobrá, lebo mi neukazuje. Nebojte, hen tam hore na kopci Fizz. Počkaj, ostan tu, dám ešte Flowberry Fizz. A máš niečo biele? Aj v koša, poď, ty dám ti. Mám medkit. Ja mám už medkit, poďte dám Flowberry Fizz. Mišo, ty to zatiaľ dávaj. Toriti, ja som to zrušil, nemáš ešte jedno? Poď, mám. Nemám. Však dokončí to ešte, ne? Či to už nemáš? Ja už nemám, som mal posledný 5. Tak poď, jadam, Mišo. Daj si doplní, lebo nemám hapka. Ani poďte ďalku, poďte ďalku. A hen tam, na tejto budove sa fajta. A dostávam zo severovýchodu. Či severozápadu. A hej, tu. Jo. Počkaj. Crack? Ten čo nás hituje. Pušuje. Tu sa mi pušuje. Ja pušujem. Dostal 64 white. Má jedno, ten? Tá u teba máš, Aďo, u teba 64 white. Jau! Čo mi dal? To na to, že to kope, tak mi dal úplne bomby. Cháňaci ma idú ma pušovať. Poď tam, Aďo. Poďte týchto, už ma úplne, poďte tam. To piče, ja som nedržal Fizza, ja som letel 500 metrov. Poďte sem, týchto. Je tu fizz. Tu je. 65% fizz. Dead. Môžeš si dať fizz? Lebo mám málo. Tu máš. Už to si dával. Tu máš. On má slabé ten golub. To je jasné. Wendy. Leď, vlky. Potrebujem hamerku. To je lepšie, nájde. Konečne viem. 28, 24. má jednu. To je tento shield potion. Leď, chalani. 30, dead.
Tam je. Tu je. 109? Ja, dostal som. Crack. Od niekoho Tu je. Poďte, ja zatiaľ idem sprejovať hentých. Poď. Poďte. Mám 5% si... Poďte obísť tento kopec, nie... Netreba. Nie, chalani, tuto z vody. U mňa? Tu je za kameňom, Maďo. Jedno. Daj. Mám toto. Veľký shield a tak. Mám šakžak, stovkový. Bacha. Chalani, mňa? Mi sa na hlavu ti landil. 44, on má jedno. Čo vidím? On má jedno, chalani, prosím. Poď inde, no zostaň Poď tam. smer kone. On má jedno, rýchlo zabite, lebo mňa... Nechod tam. Poď Má ko nám. jedno, Kde je? verím, má jedno. Dobre. Tu, on to editne a dá dať jedno, on má jedno. Ja ti idem revivovať. Však som dal 97, aby som... Dovedal on sa healnul si asi. Bylo rozmýšľať. O, tu je mytická Haze Explosive Assault Rifle. Poďte. Lebo mne dala pumpa za 40, čo je? Poďte. Mám zóna úplne ďaleko. Nad nami, bacha. Nado mňou asi 5. Dead? 6, Horšiu zónu som asi ešte nevidel. Chalani, tuto prosím, toto. Oj, dead, henta. To je sem. A tuto mám niekde finish. Bacha správa. To je ten narm, jak to zdoto. Púšťam tu jeden, Ty to je kokos. spolupný. Tu je jak mi furt však... Oh, boha, jasné. Chceš fizz? Ne. Každému dám 92 a potom zrazu úplne niekto iný zabije. Dead, 2. 43 do bielých. Nechceš štirivať? Chani, tento mám Ten má úplne 72 daďo. Dead. To čo? Mi dali traja laser, asi. Na čo spamuješ, na čo si mieš takto matro, však ťa nikto neprišiel. Tuto sú. Poďme, však poď sem. Lendia to asi 5. Potrebujem shieldy. 28. Veď tu chalani strašne veľa lendi ľudí, poďte ich spamovať. Ale lenže ani my nie sme v zóne, Mišo. Dead? Dead? Ty kokos, to Dead? bola dobrá hlava. Dostal som 3 Vyluj sa, Aďo, aj ty sa vyluj. Ja nemám shieldy. Ja nemám... Tu máte. Poďte sem, ja tu robím boxy a vám toto všetko poviadzujem, poďte sem. Ja som dead, nie, dobre. Ale ja som tu zabil, takže mne to dalo akože plus si to, healy. Tu máš miničko, Aďo. Ide zo zóny, chalani. U mňa. Pustil som mu do boxu. Dobre, daj si tie minička, Aďo. Dead? Je tu nový Flowberry Fizz. Tu je dead. Poďte sem sa vylovať. Tu už je neskoro. Mám ho, poďte. Odkiaľ? Však ja som dostal do nôh. Musíte mi to držať. Nemáte biele, mám 3 HP. Dajte si, ja nemám tiež. A tu je vending mašina, poďte si dať. Kup Bacha, si. sleeping. Za 165, dead. Jedného som zabil, môžete sa healovať. Mám stokový fizz. Aďo, po ich týchto spamovať, oni ho budú restovať. Aďo, poď sem, kúp si toto. Poď sem. Dead, chalani, 2, dead, poďte ku mne. Toto je posledný už. Daj, to je chvíle. Nice. Koľko sme mali killov? Neviem, okolo 30 niečo. Nice. Dobre chlapci, ja už idem, hej?
37 som mali. No, aj tak. To nám dá určite rank up. Tak to mám gold 3. Ja mám gold 3 a... Gold 3 51. No Go 2, 62%. Dobre, ľudia, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite do like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Čaute!